Right here in year 2020. Ďakujem pekne, nemôžem uveriť tomu, čo tu počujem v tejto snemovni. 2024, ja som myslela, že EÚ je úniou rovnosti, rovnoprávnosti, čo sa milím, veď som tu nová, čo som prišla do zlej snemovne, čo sa deje. Takže chcem to povedať jasne. Umlčiavať menšiny alebo útočiť na ne, to neukazuje silu, to zdôrazňuje nepochopenie. Nedávne zákony v Maďarsku, Bulharsku nepomáhajú, nechránia nikoho. Šíria strach, hlbokú divíziu, rozdelenie a podkopávajú hodnoty, ktoré sú nám v EÚ drahé. A čo je ešte horšie, je to, že sú často zacielené to zákony práve na deti. Potrebujeme lepšie školy, lepšie vzdelávanie, lepšie zdravotníctvo, potrebujeme spoľahlivú dopravu, potrebujeme komunity, kde sa ľudia budú cítiť bezpeční, že sa budú cítiť začlenení ako súčasť. Takto vznikajú silné spoločnosti, takto vznikne silná Európa. Nie, že budeme útočiť na tých, ktorí už teraz sú zraniteľní. Našou odpovednosťou je chrániť férovosť, rovnoprávnosť, demokraciu pre každého, pretože nikto by nemal žiť v strachu iba vzhľadom na to, kým je. A toto je naša misia tu v parlamente.